Sulík, teba platí mimovládka. Sulík, ty už nehovor nič. Tak dobre, nebudem, ale predtým ešte poviem, že by ma strašne zaujímalo, aká mimovládka ma platí. Preto, lebo my sme platení len zo štátneho rozpočtu ako politická strana a ja osobne som platený len z Európskeho parlamentu. Ale možno ten Európsky parlament je mimovládka. Kto vie, čo tento pán mal na mysli? Niekde som četl, že Sulík a Babiš majú nejakou spoločnou podnikateľskou minulosť. Nevíte niekto nejakou informácii? No, to by aj mňa zaujímalo, kedy som kde s Babišom podnikal. Ja teda fakt neviem o ničom. Pán Richard Sulík, čo takto počúvať viac tých, čo hovoria, že treba z EÚ von? No, ja som sa ich aj tak nejak počúvať snažil, len som nenarazil na žiaden validný argument. Totiž členstvo v Európskej únii je kľúčovým záujmom Slovenska. My máme obrovskú mieru exportu do krajín Európskej únie a kebyže vystúpime, by sme museli platiť clá na tieto produkty. Následne by sa Kia, alebo Peugeot, alebo Volkswagen, alebo aj aký ďalší zamestnávateľ jednoducho odsťahovali do krajín Európskej únie. Slovensko je moc malá krajina na to, aby si mohla toto dovoliť. Prosím vás, kedy konečne zavedieme diskusiu typu Sulík, Fico a nie stále dávate len vyjadrenie predsedov strán samostatne. Tak problém je v tom, že Robert Fico sa bojí ísť do diskusie s oponentami. On si vybral len takých oponentov, že Bela Bugár, Jan Figel. Ale inak nechodí do diskusie, preto lebo vie, že by tam pohorel. Sulík, kedy dostaneš rozum? No tak, presne o mesiac budeme 50 rokov, tak už by bolo na čase, aby aj ten rozum došiel. Pán Sulík, dávate stále silnejšie perly. Posielam srdečné bosky na čelo. No, pusy na čelo sa dávali za Mečiara, len vtedy trebalo mať po ruke ešte aj suspenzor. Pamätníci budú vedieť. Sulík stráca na Fica už len 7%. Kolár predbehol kapitána. No tak dúfajme, že tento trend bude pokračovať. Aj Sulík by mohol vyskúšať, čo je to nočná smena. No, tak ja som to už párkrát v živote vyskúšal. Bol som strážnikom počas toho, čo som študoval v Mníchove a mám teda stovky nočných smien za sebou. No lebo už len Sulík je z tých najšikovnejších. Tak náhodou chodil som v druhej alebo tretej triede na základnej škole do krúžku šikovných rúk a tam sme vyrábali taký domček z pohľadníc, tam trebalo obšiť vždy každú pohľadnicu a to sa potom za to obšite tak pospájalo na odo pekný domček. Tak v krúžku šikovných rúk som sa nestratil. Pán Sulík by si mohol ísť vyskúšať prácu kamionistu. No, nebudete veriť, keď som mal 10 rokov alebo 9 za socializmu, kedy sa nesmelo cestovať, lebo komunisti nás museli chrániť pred tým hnusným imperialistickým západom a pre istotu zakázali ľuďom cestovať, tak ja som sebe strašne kamionista, že budem chodiť niekde po svete a kade čo uvidím. Toto už našťastie netreba. A zároveň musím povedať, že je to fest náročná robota byť kamionistom a teda ani jednému z nich nezávidím. Naozaj títo ľudia si tie svoje peniaze zaslúžia.